Dámy a páni, takže máme tu ďalší vstup do vlogu, tento snáď už budeme môcť dať na Instagram, že Aďo? Áno, súhlasím. Všetko v pohode. Takže momentálne sme deň asi plus minus tak 20 alebo 16, nevadí. Takže čo sa vlastne udialo momentálne, čo robíme, Marek? Urobili sme taký veľký cable management, sa to tu úplne zmenilo a Aďo sa naučil robiť kable. Áno, už viem robiť Ethernetové káble. A v podstate sme zaradili Office, takže tu je tour Officeu. V podstate. Čo tam chýba? Chýba nám ešte jeden stôl, máme tu tieto sprosté hnusné gauče. Teda je to jeden gauč, ale rozložený na niekoľko kusov. Takže tak. A Aďo je smutný, pretože toto má byť jeho miesto a teraz momentálne jeho miesto je medzi mojím miestom a medzi Marekovým miestom, takže on dostáva asi odtadiaľto, potadiaľto a to je tak všetko, čo dostáva, takže on je troška smutný. Áno. Áno. Takže ak chcete podporiť Aďa, tak môžete poslať na jeho IBAN peniažky, on bude šťastný. Áno, napíšte mi správu. Pošlem vám IBAN. Takže to je z dnešného vlogu všetko, takže sa s vami lúčime. Dovidenia.